Aj v našom meste budete mať možnosť rozhodnúť, ktorí z poslancov a politických strán nás budú zastupovať v Národnej rade Slovenskej republiky. Rozhodnutím predsedu Národnej rady Slovenskej republiky sú voľby vyhlásené na deň 5. márec 2016 a volebné miestnosti budú pre voličov otvorené od rána od 7. hodiny do 22. hodiny večer. Samotným voľbám predchádzajú aj školenia okrskových volebných komisií. Prvé stretnutie členov sa uskutočnilo v Mestskom kultúrnom stredisku 20. januára. V najbližších dňoch by ste mali obdržať aj oznámenie o voľbách. Do každej domácnosti bude doručené len jedno oznámenie o čase a mieste konania volieb, v ktorom voliči okrem označenia svojej trvalej adresy, teda trvalého pobytu, nájdu označenie okrsku, do ktorého patria, kde nájdu svoju volebnú miestnosť, čas konania volieb a dostanú takisto na domácnosť jeden zoznam kandidátov. Na stretnutí boli zvolení predsedovia okrskových volebných komisií a za všetkých prečítal sľub Stanislav Šuhajda. V meste máme 18 volebných okrskov, ktoré ostávajú nezmenené. Pozor si treba dať iba pri okrsku číslo 8. Vraciame sa z priestorov Mestského kultúrneho strediska do priestorov materskej škôlky 5. apríla, pretože boli vybudované vhodné priestory na tento účel. Na základnej škole Gorazdovej máme tiež novinku, je možný vstup z hlavného vchodu aj z bočného vchodu, keď ľudia vstupujú, keď bývajú slúžené svätej omše. Voliť máte možnosť aj v prípade, že 5. marca nebudete v mieste trvalého bydliska. Hlasovacie preukazy už vydávame v súčasnosti až do posledného dňa pred voľbami a je to na žiadosť občana, jeho ústnu žiadosť, keď príde na mestský úrad, konkrétne do budovy na Farskej ulici, číslo kancelárie 1. A na počkanie mu hlasovací preukaz vydáme v prípade, že má trvalý pobyt u nás. A s takýmto hlasovacím preukazom môže potom voliť kdekoľvek na Slovensku. Ďalšou novinkou, s ktorou sa volič stretne vo volebnej miestnosti, je prebratie hlasovacích lístkov a obálky na podpis, vlastnoručný podpis na zoznam voličov. Z tých hlasovacích lístkov, ktorých je momentálne 23, si vybere jeden, ktorý vloží do obálky a neupotrebené, nepoužité hlasovacie lístky odkladá do zvlášte na to určenej schránky. Toto je tiež podľa zákona. To znamená, že nemôže odísť s nepoužitými hlasovacími lístkami z miestnosti. Dokonca je na to určená aj sankcia zo zákona. Tá je vo výške 33 eur a jedná sa o priestupok. Zvoliť si môžete iba jednu politickú stranu. Pri hlasovaní môže si vybrať jeden lístok, to znamená vyberá si stranu a môže udeliť vybraným kandidátom svoj prednostný hlas a to tak, že zakružkuje maximálne 4 čísla kandidátov, ktorých volič preferuje. Samozrejme, ak nechce volič udeliť preferenčné hlasy, vloží do obálky iba politickú stranu a nič neoznačí. V prípade, že sa nemôže niekto zo zdravotných dôvodov dostaviť do volebnej miestnosti, môže požiadať, aby prišli členovia volebnej komisie priamo do domácnosti. Oznámiť to máte možnosť aj v deň volieb na telefónnom čísle 762 9160. 5. marca si nezabudnite občiansky preukaz a určite využite jedinečnú možnosť demokracie, a to právo voľby.